Ak by sa náhodou dostali do vlády, tak našu krajinu odovzdajú a zničia rovnako, ako to urobil Tony Blair s Britániou, či Angela Merkelová s Nemeckom a následne aj s väčšinou Európskej únie. A PSK, demokrati, Saska vám teraz krásne spievajú o tom, ako vás zbavia mafie. Ale jediné, čoho vás zbavia, je vaša bezpečnosť, vaša kultúra, vaša suverenita, vaša identita a vaša národná hrdosť. Keď budú vládnuť, sa ocitneme v realite, v ktorej sa už dnes nachádza Nemecko, Británia, Švédsko, Belgicko, Holandsko, Francúzsko. Keď pošlete vašu dceru do školy, budete sa modliť, aby ju po ceste neznásilnila banda nelegálnych migrantov. Keď pôjdete v MHD, budete trpnúť, kedy na vás kto vyleje kyselinu. A pri prechádzke nočnou Bratislavou vás z času na čas niekto buď okradne, alebo dopícha nožom. A potom, keď už sa preleje váš pohár a budete mať potrebu sa vyventilovať na sociálnych sieťach a náhodou napíšete niečo trochu expresívnejšie, dostanete tvrdú basu. Presne v takejto situácii sa totiž už dnes nachádzajú spomenuté krajiny.